Takže zdravím vás pri novom videjku a dneska tu máme ďalšiu reakciu na Smajla. Takže nezabudnite dať like, odber a samozrejme pozrite sa aj na Smajlov kanál. Pozrite, vidíte, aj ja tu mám na tomto videu like. No a dneska sa ideme pozrieť na video, čo sa volá Napodobňujeme najlepšie góly Slovenska na Eure. Tak poďme sa na to pozrieť. Pozdravuje ťa Dakoty. Kto? Taký ako ty. Zdravím ako môj rozpáľa teď pri ďalšom videu. Tentokrát to bude z ufúčanej Dubravky spolu s Krafákom. Čau! Krafak sa nám vrátil. Už celkom dlho s ním Smajlo nenatočil video, tak to som rád. Tentokrát sme sa rozhodli, že zase budeme napodobňovať góly. Budú to góly našej slovenskej reprezentácie, ktoré strelilo na Eure. Sarabia! Und was ist das denn? Keďže dneska hráme proti Slovincom, aký výsledok tipuješ? Vyhráme 2-0. Ja si myslím, že prehráme. Koľko? 1-0. Keď to nebude nejaký gól, ktorý sa ti páči, tak určite samozrejme ho napíš do komentára. A keď chceš takýchto viacej šialených videí, tak keď použiješ kód SMIL T-Sports alebo Top 4, tak ti budem veľmi vďačný. Fúka. Prvý gól, ktorý som si ja pre teba pripravil, teda pre nás pripravil všetkých, je gól z Eura 2024, ktorý strelil... Dobrý trik, nie? Krásny. Ondrej Duda proti Rumunsku. Prečo keď som dal, že Duda Rumunia, tak by vyšlo, že hral gajdami. Moldavská rumunská zbierka. Z prvej center. What the hell? To čo tam bolo? No poďme sa pozrieť na ten gól. Duda, gól, bam. Počkaj, dobre. On to centroval v podstate z rohu 16, ako keby, pekná. len ďalej. A potom to Duda Pekná vyhlavičkoval hlavička. skoro k rohu. Takto. Gól! Prvý pokus musí byť vždy na kamere, takzvané. Duda sa tu motá medzi rumunskými obrancami, nevie, čo má robiť. Čaká na center od Juraja Kucku. Jaj! A je pripravený. Ešte to až moc. Dobre, ale aspoň viem, že sa dá dokopnúť. No ani veľmi nie. Toto Duda nečaká, ale vieš, že Duda má 1,70 m. Musíme to spraviť dobre. Duda čaká. Duda! Gól. Niečo sme napodobnili. Ondřej Duda, polský to svieženec polského reprezentácie. Pripravený na strelu a to bola. Toto nie je. Dopier dole. No sa nedá. Gól na menom! Vylepšili sme ho! Ježiši. Maradona, Božia ruka! Dneska napodobňujeme všetky góly. Duda? To čo bolo? Ondřej Duda! Ja skoro vinkel som dal! Tak toto keby trafil ten Smajlo, tento vinkel na terén, tak to je bol parádny gól, ty kokos. Ja som pekne letela. Napal mi tam tú loptu. Center. A Duda. Gól! A to už bolo v pohode. Duda si druhýkrát hľadá priestor medzi obran. Tak toto bol celkom pekný gól, OK. Toto by sa už celkom mohlo počítať. Sami. Kúco zrazu centruje. Duda! Nope. Nie! 69. minúta. Duda! Gól! Gól! Ja aká sa pripravil, lebo technická. budeš hlavičkovať už. Teraz? Gól! Gól! To bol dobrý. Ja sa počas týchto videí normálne naučíme hlavičkovať. Kúco centruje. Ježiši, tak to čo bolo? Duda! Ričo, gól! Blahoslavený, tí, čo veríte v náboženstvo menom futbal. Duše odsúdencov sa zbúrili, tí, ktorým nikto neveril, to dosiahli. Bukekela Afrika. Duda? Gól! Bol si trošku viac v peťke, ale až hej, ťažko sa v takomto vetre takéto dlhé, a ešte keď nie si Kucka. No ja si myslím, že sme to napodobnili tak asi, že na 68%. A môžeme sa vrhnúť ďalej. Ja si myslím, že na takých 72% to napodobnili. Boli tam daktoré pekné góly, ktoré sa im vôbec nepodarili. Tak ale čo už. Ďalší gól. Hurá! Máme tu ďalšieho tretieho do partie, lebo potrebujeme napodobniť. Nice, ožratý Ronaldo. Jeden gól. Milan Škriňar proti Poľsku. Je to gól, ktorý padol z rohu. Prišiel center z rohu. Predĺžená hlavou. Škriňar spracováva. Bam, gól do ľavého dolného rohu. Z rohu bude jeden kopať, druhý mu to bude niekde približne na 5-ke predĺžovať hlavou za seba. A ten posledný na 11-ke to bude spracovávať, dáva gól. Ako nemusíme to presne jednak jednej. Ja budem haraslín. Ty si tak dember, ty vole. Prvý pokus musí byť na kamere. Tak toto je vôbec takto. Koho som to zavolal do videa, akože halo. Ha!
Pane Bože! Dobre, už som vyladený. A? Ty, je to tam! Dobre, Krafák. Medzi tým stúhnem, pokým príde tá lopta ku mne. Sa cítim, ako keby sme v Senci. No, však sme v tréningovom národnom centre. No, Že by? no, dobre. Počkaj, ešte vyskúšam. Ježiši, Ježiši. tak to nič. Počkaj. A sa mi ľúbi, Krafák beží a len ho ťuklo. Poďme chlapci, toto sme trénovali, Kalcona bude hrdý na nás. Krafák! Ježiši. Dobre, 90. minúta. Že by? Nope. Ja už som stôl inak medzi tým, pôjde. Aha, že by? No! Ježiš, to je dement. To je dement. Že by? No, prosím. Tak toto bol pekný gól. Za tento gól by som mu dal takých na body 8 z 10. Gól! Dostáva gól! Milan Škriňar! Toto kľudne môžeme zobrať, lebo už práve lepšie to už asi nespravíme. Som tu chvíľu a dokážeme veľké veci. Ja si myslím, že sa môžeme rovno vrhnúť na ďalší gól. To je taký gól symbolický pre Slovákov, ktorí na ňo tak aj radi, aj neradi spomínajú. Keďže sa jedná o gól Ivana Šranca proti Anglicku. Hlavička. Pre strelca. Strelec prihráva Šrancovi. Šranc gól! Už som zamotaný. Niekto musí byť David Strelec, niekto musí byť Ivan Šranc. David Strelec mu to prihral pekne kolmo Ivanovi Šrancovi a Šranc to prihral z peťky to strel v podstate šajtli. Ja budem ten Černoch, budem ťa strkať. Tak vieš čo, spojne ti prane, môžeš byť ten Černoch. Juchu. Thanks! Love you! Šranc získal Čo loptu bolo? približne tu. Nejako spracoval loptu, tak Černoch bol hneď za ním. Toto na prvý krát musí padnúť. To výborne predĺžil na strelca. David Strelec. Ivan Šranc. Gól, yes! Až na to, že sme potom vypadli proti Anglicku, no. Napíšte mi dole do komentárov, že či ste pozerali tento zápas proti Anglicku, keď sme my hrali Slováci. Akože ja som si už reálne myslel, že vyhráme, ale nie, no, bohužiaľ sa to nepodarilo. Ivan Šranc! Tak na to čo bolo? Tak normálne som cítil Angličanov na chrbte. Ivan Šranc! Ivan Šranc! Čuchajú. Šranc, nie, počkaj! Do tyčky som skoro vletel. Myslíš, že toto robia aj v Senci? Jasne, toto majú nacvičené oni, všetky. Ivan Šranc! Ježiši Kriste! Gól! To už ma ani ten na Černošku nestihol. Fuj, počkaj, ja sa musím vydýchať. Ale dýchať budeš doma, posteli. Šranc! Kde je obranca? Obranca zmizol. Však ja ti hovorím, že tam na kužel to musíš dávať. Na kužel, okej. Ideme, na čo som tam dal ten kužel asi? Hej, ja som aj nevnímal. Toto je fakt debil. Ivan Šranc! Ivan Šranc! Ivan! Výborne predĺžil na strelca. David Strelec. Ivan Šranc. Ivan Šranc! Gól! 1-0! Angličania sú zaskočení. Tretí gól Ivana Šranca na turnaji. Ja si myslím, že to môže brať ako úspešné. No tento gól si všetci určite pamätajú. Krafák bol ešte na štadióne tedy. Ideme napodobňovať gól Mareka Hamšika proti Rusku, ktorú sme napodobňovali my. Počkaj, to mi je známe. Weiss prihráva Hamšikovi z rohu, bám, zasekávačka, Hamšik gól. Vybavené. Takže treba jedného Weissika mať, jedného Hamšika a niekto bude iba čakať a pozerať sa do bráne, že ako dostáva gól. Teraz si predstav, že my sme vždy toho Hamšika napodobňovali, iba keď sme tu sekali. Teraz sme traja, takže môžeme spraviť celú akciu. Cože? Prvý pokus musí byť na kamere. Sek? Hamšik. No, Ale vieš, ale pre mňa to je ťažšie, lebo vieš, ja som ľavák. dobre. Sek mi to musíš nahrať, Vlado. Hamšik. Hamšik, Ježiši, Hamšik to kam dáva zase? Hamšik. Ježiš, má Pane Nikolaju. Bože. Teraz chce vidieť. Toto čo bolo za strelu, ty kokso? Ten Kopaškolo dneska sa to ako nesnaží. To tvoje háro si tak sprav. Vladko Weiss pozerá. Vidí tam Hamšika. Hamšik. Ty môj Boh. Toto ani ja som nečakal. Hamšik zasekáva. Ja som ruský brat. Hamšik. Podľa mňa toto bude na veľmi dlho. Keby som kopal lavačku, tak na prvýkrát, vieš.
Hamsik. Tak to určite. Je Milenkom. Dobrá. Ale pozri sa, vrátila sa. Hamsik. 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 Jaj. Joj, tak to bolo blízko. Škoda, že to nebolo gól. Hamsik. O. Sekunda. Jaj, tak toto bolo jaké? Nice, tak tuto má Kopačkovo šťastie. Teda, ja dúfam, že to bolo o skille a nie o šťastí, ale pekný golík, pekný. To je zatiaľ dneska najbližšie. No, toto je dobré. Tá išla do vinkla. Hej, jasné. My vlastne teraz máme takú tréningovú jednotku. Uvidíš to, že o chvíľku Slovene toto budú trénovať. Musíme to rozumne zladiť, aby sme ich nepretrénovali. Hamšik je pripravený. Hamšik. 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 Jaj! Ale to bola dobrá strela. Hamsik. Tá, čo je v rohu? Za tebou. Tá si to pýta. Zasekávačka. Rusi sú bezmocní. Gól. Nesklam nás. Let's go! Catch it, bitch! Jaj! Poď, Bukeke Afrika, pošli nás. To čo bolo? On si vymýšľal vlastné cesty. Dribluje. Ako za mladí. Toto čo je za dribbling? Mi chce takto povedať, že toto sa dá považovať za dribbling? Strieľa. Gól. Keď tam cíti, tam má dosť. Hamšikos. Do Riči, do stredu. Ježiši, Marek Jano dostal dlhu, ale jemu to vôbec nevadí. Marek Jano! Aj. Musíš veriť v náboženstvo zvaného futbal. Futbalový sen o Afrike sa naplnil. Marek, Hamšikos. Hamšik, tak to bol dobrý. Tak to ukazoval, tak to ukazoval. Teraz alebo nikdy. Marek Hamšik! Marek Hamšik! Zahni to. Teraz alebo nikdy. Hamšik, senior, pripravený. Iba ty. Kokso. Tak toto bol krásny vinkel ešte z takého uhlu a so slabšou nohou. Ty sám sebe si svoj najväčší nepriateľ. Zasekni toho Rusáka. Ako by to urobil Krafák. A vystrel! Čo si blázon? To čo? Vysvetlí mi, že aká je šanca, že trafíš tyčku namiesto brány? Ja to nikdy nechápem, že ten hráč proste trafí tyčku, pritom tá šanca, že trafí tyčku je 5%, lebo tá bránka je proste, ja neviem, 15 krát väčšia, ale pekná strela, pekná. Za posledný pokus takúto šupu tam dáš. Ale myslím, že sme ten gól napodobnili na takých. No, takže toto je koniec videa, dúfam, že ste si ho užili. Samozrejme, pozrite sa potom aj na originálne video, na Smilov kanál choďte, aj tam hoďte odber, samozrejme nemôžete zabudnúť aj mne dať odber. Bol by som vám za to veľmi vďačný, snažíme sa dosiahnuť čo najskôr 100 odberateľov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.